Žena zavolá muža do kuchyne a žiada od neho okamžitý sex. Stalo sa. Muž sa potom pýta, a čože ťa to tak odrazu pochytilo? A žena na to. Ale varila som vajcia. Rozbili sa mi hodiny a potrebovala som odmerať presne 3 minúty. Počul som, že tvoja žena pochádza z dvojčiat a jej sestra býva s vami. Áno. Nezvykneš si ich mýliť? Ale áno. Ako vieš, s ktorou si bol? Ženina sestra sa zvykne poďakovať. Príde muž nečakane domov a vidí, ako jeho žena súloží s 3 mužmi naraz. Zarazene stojí vo dverách a zmôže sa iba na hej, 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 jeho žena na to. A čo, mňa nepozdravíš? Chlap pokladal linoleum a po práci si chcel zapáliť. Začal hľadať cigarety a v tom si všimol na podlahe vypuklinu. Predsa to už nebudem prerábať, vraví si. Začal na cigarety skákať, až bola podlaha rovná. Zrazu príde pani domu a vraví, v kuchyni ste si nechal cigarety a nevidel ste tu niekde nášho škrečka?